Vitajte vo vašom rezervačnom kalendári. V dennom zobrazení vidíte zamestnancov vedľa seba a časy zhora nadol. Pomocou výberu dátumu prejdete na ľubovoľný deň a kartami prepínate medzi dňom, týždňom a mesiacom. Na každej rezervačnej karte uvidíte meno zákazníka, službu aj časový rozsah. Farba karty zodpovedá typu služby. Potrebujete zmeniť termín? Stačí kartu pretiahnuť na nové miesto. Poďme vytvoriť rezerváciu. V kalendári označte časový úsek a kliknite na rezervovať. Alebo použite tlačidlo plus, ktoré otvorí formulár odkiaľkoľvek. Vyberte službu, priraďte zamestnanca, zadajte meno a kliknite na vytvoriť. Rezervácia sa okamžite objaví. Kliknite na ňu pre detaily alebo ju odstráňte tlačidlom odstrániť. Týždenné zobrazenie vám dá celý týždeň na jednu stranu. Zamestnanci hore, dni po strane. Na prvý pohľad spoznáte voľné medzery aj špičky. Pomocou šipiek sa pohybujete medzi týždňami. Mesačné zobrazenie funguje ako tepová mapa vyťaženia. Každý deň je farebne odlíšený. Sivá znamená voľnú kapacitu, tmavo-červená úplné vyťaženie. Kliknite na ľubovoľný deň pre detaily alebo použite šipky pre plánovanie dopredu. To je váš rezervačný kalendár. Denné, týždenné aj mesačné zobrazenie, preťahovanie termínov, rýchle vytváranie rezervácií a ľahké rušenie. Začnite hneď na Booking Service.ai.